Si dáme takú stavku. Keď mi nedáš gól, tak nepôjdem do školy. Aj máš iba jeden pokus, dobre? Poď na to. No dobre, chytaj. Hej, to neplatilo. Ešte raz, som nedával pozor. Oj, Dotko, ty si v kuse vymýšľaš. No dobre, poď ešte raz. Haha, som ťa vychytal, jak Janko Lášak na majstrovstvách sveta v hokeji. A nejdem do školy a ty pôjdeš a ja nepôjdem a ty pôjdeš a ja nepôjdem. To čo som počula, Dotko? Nože mi to zopakuj. Čo som povedal? Dobre si počúva. Nejdem nikam. Počúvaj, mamo zlatý, pôjdeš pekne do školy. Nie si hlupý jak tvoj otec. Však ty si chod do tej školy. Ja to nepotrebujem. Veď máme už dneska ChatGPT, tam sa dozviem všetko a som potom oveľa múdrejší aj jak ty. A zemepis mi na čo asi tak bude? Však mám Google Earth. A aj Mike Spirit povedal, že netreba, keď máš ChatGPT a Google Earth, tak nemusíš vedieť ani zemepis sa učiť, ani nič, stačí iba spiritualita. A to mám priamo od Miška Dušičku. Ja ti dám také Google Earth, že ti hlava dá druhu. Už ani neviem, čo rozprávam, bo ma tak rozčuľuješ. Pôjdeš do školy a nezajíma ma to, ani ťa tam neodvezie, moc sa odvezie. Teta, ja som mu hovoril, že pôjdeme do školy, že už nemôžeme hrať. Joj, Vilko, ja viem, že ty si taký zlatý chlapec. Vieš, ty by si bol môj syn. No čo, Vilko, ideme si ešte vonku zahrať? Dotko, však nemôžeme už, veď je zajtra škola. Už musíme ísť za chvíľu spať. Ani tvoja mamka ti nedovolí podľa mňa. Joj, Vilko, ty si taký slávoš, ak kašli na školu. Prestaň, nie som žiaden slávo. No tá si choď, ja nikam nejdem.